Táňa Nitková, vítaj. Musím povedať, že toto žieňa je z môjho pohľadu veľmi úspešná žena a že má takú profesionálnu kariéru, ktorá si zaslúži možno aj to, aby sme o tebe povedali. Je to môj obrovský vzor. Ďakujem. Ona totižto je, možno si pamätáte, ona bola 6-násobnou majsterkou Slovenska v krasokorčuľovaní. Potom dlhé roky pôsobila v zahraničí v ľadovej revii. Áno, Holiday on Ice. Holiday on Ice. A potom bola, a tam sme sa zoznámili dlhé roky redaktorkou rôznych ženských lifestyleových časopisov a v istom okamihu si povedala, že zmení svoj život úplne od základov. Porodila v 42 rokov. Áno. 42 rokov mala druhú dcéru. Toto je prvá, druhú, ktorá už má 7 rokov. 7? 7 bude mať teraz. A dala sa na kozmetickú kariéru kozmetičky a je to jedna skvelá baba, ktorá vie veľa teda o našej pleti a poradí nám práve dnes, že čo robiť, aby tá pleť po tej zime vyzerala dobre a aby nemala taký ten sivastý nádych. Som veľa o tebe povedala, Táni. Skoro všetko. No ale ty sa budeš rozprávať o tej našej pleti, pretože ty vieš aj pekne rozprávať, nielen šikovne robiť. Čo sa týka tej pleti, tak naozaj väčšina žien má problém po zime s tým, že tá pokožka vyzerá tak veľmi sivo, taká unavená, ako keby bol taký závoj cez ňu. Majú pocit, že vyzerajú unavene, veľmi sa objaví na tom ten stres. Celá tá zima je vôbec veľmi náročné obdobie pre pleť. Áno. A dokonca náročnejšie, čo sa týka ako leto, hoci stále sa hovorí o tom leto, o tej ochrane. Takže vlastne je možné samozrejme niečo s tým robiť. Úplne základ je to, že tú pokožku treba vždy hydratovať. Áno. Treba ju trošku oživiť. Tam nám určite veľmi dobre pomôže peeling pravidelný. A potom samozrejme v salóne sú rôzne možnosti, ktoré profesionálnou cestou, pretože tie produkty samozrejme sú inak postavené ako tie, ktoré máme na domáce ošetrenie. Táňa, je to vôbec možné ako zbaviť sa takého toho sivastého nádychu pleti kozmetickým ošetrením? Určite to je. Akože je to možné, pretože tie zloženia tých produktov v dnešnej dobe sú tak postavené, to sú vysoko veľmi technológie, naozaj prepracované, ktoré sú niekoľko rokov s výskumom vlastne. A áno, sú tam také zloženia, sú tam super ovocie dnes napríklad sa používa to acai a goji, sú v tom vitamíny, používajú sa prebiotika namiesto konzervantov. To všetko posilňuje tú imunitu pleti, podporuje obnovu, regeneráciu znútra tej kože, takže optimalizuje sa to vnútorné prostredie tej bazálnej vrstvy, takže sa tie nové bunky, ktoré vlastne vychádzajú na povrch tej kože, tak sú vlastne životaschopnejšie, dokážu lepšie regenerovať a aj lepšie vlastne tým pádom vyzeráme. Dobre, tak máš skúsenosti, vieš, o čom hovoríš, takže dá sa tomu dôverovať, len sa teda tomu trošku treba venovať. Hovorila si peeling, tým peelingom čo dosiahneme? Tým peelingom sa vlastne tá pokožka sa vlastne zbaví tej vrchnej zrohovatenej vrstvy, ktorá práve môže spôsobiť ten sivý nádych tej pokožky, zíde to vlastne z toho dolu. Už len tým získa tak pokožka taký zdravší, jednak je hladšia, jednak je ružovšia, takže taký zdravší vzhľad. A potom je pripravená lepšie absorbovať všetky tie aktívne látky, ktoré sú obsiahnuté jednak v tých sérach a jednak v tých profesionálnych maskách, alebo aj v domácich maskách, pokiaľ teda si zvolíme nejakú vhodnú masku na doma. My sme sa zarozprávali, ty teraz čistíš pleť. Áno, povrchovo čistíš pleť. Hovorila si, že teda peeling a ten nám odstráni tú sivastý nádych a tie masky a to všetko ostatné, čo by teda malo mať? Kyseliny nejaké, také, že čo dodáva takú tú žiarivosť? Jednak rôzne tie vitamíny, jednak už vôbec samotná hydratácia. A čo teraz budeš robiť? Teraz budem robiť, teraz idem urobiť vlastne ten peeling, jednak tie čiastočky, ktoré v tom sú, tie abrazívne, tak vlastne spôsobuje to pekne takéto oranžové. Oni teraz aj tie jarné produkty sú tak všelijako voňavé, svieže. Áno, veľmi svieže, aj tá vôňa. My sme si dnes dali svieže šaty, že tak nás to nejako k tomu ťaha. Čiže vlastne sú tam tie látky, potom sú tam napríklad enzymatické zložky, ako je enzym z papáje, z ananásu, ktorý zároveň okrem tých vlastne
čiastočiek, tých mechanických, rovnako pôsobí na uvoľnenie tých vrchných vrstiev. Táňa, a netreba sa báť tých ovocných zložiek? Teraz predsa len svieti slnko, oni sú také, vieš, tie citrusy, a takže či náhodou tam nevznikne nejaká reakcia? Myslím si, že nie. Jednak by sme sa mali tak či tak chrániť, bez ohľadu na to, či používam. Tam sú zase nie sú také obrovské tie koncentrácie, pokiaľ to nie sú chemické peelingy, ktoré naozaj idú do hĺbky, do hĺbších vrstiev, tak tam nie je žiadne riziko. Navyše každá žena väčšinou jednak používa nejakú starostlivosť bežnú, jednak vlastne používa make-up. Už ten make-up funguje ako ochranný štít. Čiže cez deň je to dôležité. Pokiaľ používa vlastne cez deň prípravky s dostatočne vysokým ochranným faktorom proti slnku, nie Takže je tam... môžeme dávať aj takéto všelijaké citrusové, prírodné veci, ktoré tú pleť ako keby revitalizovali. A viem, že ty si pripravila aj masku. My budeme len tak trošku potom medzi ďalšími rozhovormi sledovať, čo budeš robiť. A tá maska bude mať čo? Tá maska bude obsahovať výťažky z açaí a goji, čo sú to je teraz taká novinka? Áno, to super ovocie. Ďalej vitamín C. Okrem toho obsahuje vlastne prebiotika. To sú vlastne namiesto konzervantov, lebo dnes všetky dobré značky samozrejme upustili od všetkých tých parabénov a proste tých ropných zložiek, ktoré tam sú. Takže vlastne tá maska celá dokáže veľmi pekne tú pokožku rozžiariť, keď sa navyše uvoľnia tie cesty. A je to na každý typ pleti, alebo treba byť opatrný pri citlivej pleti? Pri citlivej vždy treba byť opatrný. Dobre. Aninka, no tak ja som sa preto chytila tej farby, pretože si to takto nachystala. Ja musím pri Taničke ešte spomenúť, že my sme spolužiačky, teda konškoláčky z dobrého gymnázia, z najlepšieho gymnázia. Na Tomášikovej ulici sme. Ty si bola športovci, Vajda, Krta, Sábovčík a jednoducho Miloš Mečiš, Braňo Stankovič, Coborová bola o rok nižšia, alebo o 2, to už bolo dávno. Poďme k tomuto. Čo si to teda spravila tej Zlatej Dominiky? Ona bola taká pekná predtým. Toto je takzvaná alginátová maska. Tá sa mieša vlastne, je tam taký ako keby puding, kde sú vlastne práve tie výťažky z toho ovocia açaí a goji, ten vitamín C, všetky tie dobré aktívne látky, ktoré tam sú a pridá sa k tomu alginátový prášok. A keď sa ten alginátový prášok je tie bodky, čo sú tam, alebo nie? To už je vnútri. Alginátový prášok je úplne biely, čistý prášok, ktorý vlastne spôsobí to, že ten puding zgumovatie, keď sa spojí vlastne s tou teplotou ľudskou, začne tuhnúť a je to z toho potom takáto guma, ktorá sa vlastne dá takto krásne uvoľniť. Tak ja už viem, z čoho mal Fantomas tú masku. Áno, áno. Veď toto je ona len v inej farbe. Áno, a to krásne, ináč veľmi krásne vonia táto maska, je naozaj... Je na jedenie? Vieš, k tomu ujdeme. Občas má človek pocit, že by si z toho aj rád ujedol. Ideš okolo takých, z môjho pohľadu, aj dosť takých akože partí, že obočko. Áno. To znamená, nemusíme sa báť, že by z toho... Krásne to zíde áno, ani dole. jeden chlpok z obočka nám tam nezostal. Veľmi pekne to sa dá, práve že to veľmi pekne ide dole. Táni, keď si dávam takúto masku, lebo bavíme sa o tom, že chceme trošku napružiť pleť. Tak toto vyzerá potom. Tak to vyzerá. Pošleme Fantomasovi, môže si zmeniť farebnosť. Ako často si ju môžem dopriať? V podstate táto maska sa môže aj každý týždeň. Každý nie je problém. Je to veľmi individuálne v závislosti naozaj od toho, v akom stave je tá pleť. Nie sú to agresívne látky, sú to všetko bez tých, hovorím, tých problematických zložiek. Sú to vyslovene také revitalizujúce, oživujúce. Krásne vonia, tam sú aj také špeciálne nastavené vône, aby pôsobili aj na to well-being, na ten príjemný pocit. Tie textúry sú veľmi príjemne, ona aj jemne trošku chladí, takže vlastne tam príde aj k tomu efektu. Tá pokožka potom je naozaj veľmi pekná, svieža, takže nie je problém si to zopakovať. Dominika je mladá, krásna, ako priznám sa, že akože by som až povedal, že je zbytočná investícia do takejto krásnej pleti, nie, žartujem pochopiteľne. Ešte predpokladám, že potom ešte nastupuje nejaká krémová... Najprv dáva sa ešte sérum a potom sérum. vlastne sa dá... Išlo mi skôr teraz o nás možno staršie, alebo teda dámy v strednom veku, že... Nikdy nie je neskoro začať, hej? Nie, to som potrebovala Nikdy nie je neskoro začať, áno. Práve naopak, treba sa začať starať, lebo ja hovorím jednu vec. Možno investujeme veľa vecí do módneho oblečenia, do kabeliek, isté je to krásne, ale móda vyjde, proste každý trend vyjde z módy, len s touto kožou musíme chodiť celý život.
Takže mali by sme sa o ňu primerane starať a chrániť ju vzhľadom na to, akom životnom prostredí fungujeme. Dobre, a na záver takéto ošetrenie trvá takú hodinku a pol? Do hodiny a pol. V závislosti od toho, keď ešte nejaké prídavné úkony sa urobia, ale základ je určite tá hodina, lebo je tam 20-minútová masáž, veľmi príjemná, relaxačná, naozaj ako... Aj to už dodá tej pokožke taký, vlastne ju prekrví, ako každá masáž. A ten efekt je vlastne znásobený. A dobre, ešte mi napadla jedna, býva aj iná farebnosť, lebo držala som sa Andrejkyných kabeliek, že do áno, takéto, takže máme býva... krásne modré, máme dokonca takú zelenkavú ako Šrek. Ako Šrek, dobre. Neurobíme z Dominiky Šreka, ešte nech si chvíľu u nás oddychne. Ďakujeme ti veľmi pekne.